Takže ahojte všetci, zdravím celú partiu. Týmto videom by som sa chcel dneska s vami podeliť o pár takých poznatkov, skúseností, ktoré sme za poslednú dobu načerpali, na základe čoho dosahujeme naozaj excelentné výsledky, máme množstvo skúseností s osvedčenou metódou, s ktorou sa chcem s vami dneska podeliť a samozrejme množstvo ďalších vecí, ktoré si myslím, že človeka dosť posunú vo svojom biznise. Čo by som zakomponoval ako prvé? V podstate chcel by som ešte privítať vás všetkých, ktorí ste aj noví v tomto týme, ste naozaj super ľudia, úžasní ľudia a je jednoducho radosť to sledovať, akí ľudia sa momentálne pridávajú k nám do týmu a ľudia, ktorí majú skutočne veľké ciele, veľkú víziu, sú to lídri, ktorí sú učenliví, chcú niečo dosiahnuť, čiže naozaj momentálne nastáva doslova nová éra, nová dekáda niečoho veľkého a myslím si, že to necítim len ja, ale že cítime to všetci, že momentálne sa deje niečo veľké, takže naozaj je to proste paráda a myslím si, že v najbližšom období spôsobíme všetci spoločne niečo obrovské. Prvú takú vec, ktorú by som chcel s vami prebrať je v podstate jedna stratégia, ktorú sme nedávno objavili, ktorá nám všetkým funguje a je to naozaj totálna pecka. Týka sa to konkrétne kontaktovania ľudí cez sociálnu sieť Facebook. Je to jedna zo stratégií. Samozrejme, každému môže fungovať niečo iné, možno teba baví niečo úplne iné, možno máš výsledky s niečím iným, čiže toto vlastne ber ako jednu z možností, ktorú môžeš využiť, môžeš to vyskúšať sám a vlastne uvidíš, aké dosiahneš výsledky. Takže, nedávno sme vyskúšali v podstate cez Facebooku v jednej skupine, kde bolo okolo 66 000 ľudí, napísať status. A vieme, že keď sú skupiny, na Facebooku máte množstvo skupín zameraných či už na motiváciu, na podnikanie, ľudia tam hľadajú prácu v rôznych krajoch na Slovensku. Čiže je to vlastne niečo, kde vy keď vložíte príspevok, tak vlastne tým všetkým ľuďom v tej skupine vyskočí upozornenie a upozorní ich to, že niekto vlastne pridal príspevok do tej skupiny. A toto je vlastne toto je to, čo nám hrá do karát, pretože vlastne vieme osloviť veľké množstvo ľudí v podstate veľmi jednoduchou aktivitou. Konkrétne, alebo respektíve čo som ja kedysi robil a čo mi dosť nefungovalo a čo robí vlastne väčšina ľudí je to, že keď niekde pridáva príspevok, píše tam dlhokánsky status o tom, aká sú firma a bla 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 bla, proste naozaj ľudí to nezaujíma, pretože každý takto píše, akí sú najlepší, že majú najlepšie produkty, odmeňovací systém a tak ďalej. Ale jednoducho to nefunguje a zapamätajme si jedno, v jednoduchosti je krása. A toto vlastne, čo sme my vytvorili, tak veľmi dobre funguje. Je to jednoduché, duplikovateľné a naozaj zvládne to úplne každý. Takže čo sme vlastne napísali ako status? Odporúčam vám, píšte si poznámky v podstate behom celého tohto videa, pretože je dôležité si písať, nikdy neviete vlastne, čo môžete zachytiť. Takisto budeme preberať ešte iné veci, ktoré by bolo fajn, aby ste vlastne mali spoznámkované. Takže tá kľúčová veta. Konkrétne som to dal do skupiny, kde bolo presne 63 000 ľudí. Je to skupina zameraná na ľudí, kde vlastne ľudia hľadajú príležitosť nejakú, či už podnikania, alebo prácu, alebo nejakú brigádu. Čiže je tam vlastne obrovský potenciál ľudí, ktorí niečo hľadajú. Samozrejme my nevieme čo a zistíme to vlastne až vtedy, keď my tam vlastne vložíme ten náš príspevok. Čiže tá veta znie: ahojte, alebo čaute. Momentálne rozbieham na Slovensku podnikateľské aktivity a hľadám mladých, cieľavedomých ľudí do týmu. Denný príjem cca 50 €. Viacej informácií v správe. Bodka. Nič viac netreba písať. Netreba písať, čo sme za firma, s čím sa zaoberáme. To už bude potom na osobnú debatu. Čo je dôležité a vlastne na čo ľudia reagujú je to, čomu sa vlastne venujeme. Čiže my sme im dali najavo, že niečo rozbiehame na Slovensku. To znamená, s niečím začíname a môžu byť v podstate na začiatku. Čiže rozbiehame podnikateľské aktivity, tým im dávame najavo, že my sme tí tvorcovia a my sme tí podnikatelia. Čiže vlastne majú priamy kontakt na človeka, s ktorým to môžu riešiť. Nie je to cez žiadnu agentúru, čiže vlastne hneď toto je veľká výhoda, kedy vlastne ľudia ich hneď reagujú. Ďalšia vec je tá, že v podstate koho hľadáme? Hľadáme mladých, cieľavedomých ľudí. To znamená, poväčšine sa ozvú ľudia, ktorí majú nejaký cieľ, chcú niečo dosiahnuť viacej, než je klasická práca v zamestnaní. A ďalšie, čo je veľmi dôležité, že sme v tom statuse uvedli vlastne denný príjem cca 50 €. Samozrejme, môže sa to líšiť. Máme skúsenosti aj hlavne za poslednú dobu, kedy človek za prvý deň zarobí skoro 200 €. Niekto zarobí 100 €. Záleží na tom vlastne,
aké má kontakty, ako má dôveru u ľudí a tie príjmy sa naozaj môžu líšiť, ale to vôbec nie je podstatné. Podstatné je to, že tých ľudí vlastne zaujíma z toho príspevku i hneď, že čo im to vlastne môže priniesť. Čiže my im tam vlastne nasadneme taký nadštandard slovenský, že vlastne 50 eur, keď si vypočítajú, je v podstate za mesiac niečo okolo 1500 eur. Čo je nadštandard. Ale to, že to môže byť o mnoho viacej, to ešte nevedia. To vlastne my potom vieme s nimi prekomunikovať už buď v správe, alebo cez telefón. Čiže tieto vlastne 3 faktory v tom statuse sme im tam dali najavo a výsledky vlastne, aké z toho máme. Behom pol hodinky až hodinky cez 70 až 100 ľudí napíše, že ich zaujíma, čo to je, že chcú viacej informácií. Píšu priamo do statusov buď pod ten status, do komentáru, alebo vám píšu priamo do správy. Jedna dôležitá vec, ktorú si naozaj poznačte, je: na Facebooku máte priečinok správy, kde sa ukladajú aj spamy. To znamená, veľa ľudí vám napíše a tú správu hneď neuvidíte. To znamená, keď si otvoríte správy na Facebooku, tak si otvorte, máte tam priečinok iné, alebo žiadosti o kontakt sa to volá. To znamená, že niekto sa vás snaží kontaktovať správou. To keď si otvoríte, tak ako nedávno jeden môj kamarát, s ktorým budujem biznis, tak tam mal okolo 90 neprečítaných správ za jeden deň. Myslel si, že mu nikto nenapísal, ale všetko mu to vlastne Facebook nahádzal tam, pretože vy keď nie ste priatelia na Facebooku s tými ľuďmi, tak vlastne tie správy vám hádže do tých spamových priečinkov. Čiže toto je naozaj veľmi dôležitá vec, ktorú si treba priebežne kontrolovať. Čiže v podstate veľmi malou aktivitou, čo vás zabere, popri tom, že dajme tomu riešite v ten deň, dajme tomu biznis cez telefón, máte svojich známych, kontakty, ktoré aktívne riešite a toto vám vlastne zabere 2 minúty, že napíšete status do nejakej skupiny a necháte to pracovať za vás. V podstate sám ten status vám prináša tie kontakty. A keď to je 100 kontaktov denne, dajme tomu, že jasné, nie každého to osloví, niekto neodpíše, niekto povie, že ho to nezaujíma, že hľadal iba nejaký fix alebo niečo iné. Ale keď tam máte, čo máme v priemere, dajme tomu 10-15 nadšených ľudí, ktorí vám odpíšu, že ich to zaujalo, to čo videli, že sú z toho nadšení, že sa chcú stretnúť, že sa chcú porozprávať o tom, že v tom vidia obrovskú víziu. Keď si zoberiete 10-15 nadšených ľudí denne, viete si predstaviť vlastne, aké výsledky vďaka tomu viete získať? My sme mali na základe tohto oslovenia x stretnutí. Celý deň sme riešili stretnutia každú hodinu po sebe v obchodnom centre, kde prišli ľudia, každého to nadchlo. Mali sme množstvo telefonátov, cez konferenčné hovory, v podstate aj priamo s tými ľuďmi. Čiže naozaj sa to dá veľmi efektívne využiť. Čo je potom dôležité vlastne, keď vám títo ľudia napíšu, že majú záujem o viacej informácií, je potom ďalší krok to, čo im odpíšete. Na to, aby vlastne si mohli pozrieť, že vlastne čomu sa to venujete. Ja si teraz nájdem presne, aby ste videli, akým spôsobom som im to ja napísal, takže dajte mi sekundičku. Čo je dôležité, je reagovať promptne, čiže vlastne hneď keď si pozeráte tie správy, že tí ľudia vlastne chcú viacej informácií, tak v podstate je dobré reagovať i hneď, pretože tí vlastne ľudia čakajú a treba to vlastne riešiť hneď. No, týmto ľuďom vlastne, čo mne napíšu, že chcú viacej informácií, a môžete si to sami napísať, ja vám to prečítam. Takže poprosím viacej informácií. Ja ich vždycky oslovím, poviem, že ahoj Martin, ja každému vlastne týkam, dám tam hneď smiley, čiže hneď vlastne navodím taký priateľský vzťah. Ahoj Martin, reagujem na tvoju odozvu na môj príspevok v skupine v tej a v tej. Momentálne rozbíjam na Slovensku podnikanie v spolupráci s najrýchlejšie rastúcou firmou na svete Genes Global. Čiže vlastne hneď sa netajím sa vlastne čomu sa venujem i hneď vlastne im to poviem, čo sme za firma, pretože veľa ľudí chodí okolo horúcej kaše, vôbec vám nepovie, kto sú, čo sú a vieme, že to ľudia nemajú radi. Čiže vlastne i hneď prvé vete ich upovedomím, čo sme za spoločnosť. Ďalej. Momentálne rozbiehame európsky trh a jedná sa o prielom v oblasti anti-aging. Posielam videá pre viacej informácií. Nie je to obchodná príležitosť hodná pre každého, možno ani pre teba nie. V každom prípade, ak v tom uvidíš zmysel a nadchne ťa moja vízia, rád sa s tebou porozprávam o tom viacej. A dám im tam video, 14-minútové video, tajomstvo Genes.
Čiže vlastne takouto jednoduchou formou mu tam skrátka objasním, čo sme za firma, čo vlastne kde momentálne rozbiehame naše podnikanie, čiže v Európe. Jedná sa o prielom v oblasti anti-aging, čiže vlastne hneď mu dám najavo, čo je to vlastne za oblasť, s ktorou podnikáme. A ďalej v podstate mu dám taký impuls k tomu, že nie je to vlastne obchodná príležitosť hodná pre každého, možno ani nie pre teba, čiže je to vlastne také nenútené, človek necíti z toho voľnosť, že není tlačený, že nikto ho nepresvieča, že si to vlastne má len pozrieť, a sekundičku, Gabika, poď prosím ťa zodvihnúť Vládkovi, lebo mi volá. Takže vlastne tam hneď vidí v tom, že si to má len pozrieť a má sa nejako k tomu vyjadriť, čiže vlastne veľa ľudí to úplne v pohode príjma, niekto povie, že dajme tomu není pre neho, niekto povie, že wow, je to super, že videli to video, ja sa ich potom automaticky pýtam, čo vlastne sa ti najviac na tom páčilo, nepýtam sa ich, či sa ti to páčilo, alebo či ťa to oslovilo. Automaticky, keď dáte človeku otázku, povedz mi, čo sa ti na tom najviac páčilo, tak on automaticky sa zameria do seba a hneď vlastne hľadá jeho myseľ, jeho mozog to, čo vlastne sa mu na tom najviac páčilo. Takže to je jednoduchý systém, ako vieme osloviť naozaj kvanta ľudí. S tým, že sa za nič neschovávame, neskrývame proste na rovinu, boom, 14-minútové video. Tamto video je naozaj, myslím si, geniálne spracované, získalo ocenenie ako najlepšie promo video v rámci sieťového marketingu. Využívajme ho. Nehľadajme iné možnosti, spôsoby. To video vytvorila naša firma. Máme vlastných psychológov, ktoré to video vytvorili. Pozrite si ho, je to geniálne. Sú tam vysvetlené produkty, spoločnosť, naša vízia, príležitosť, sú tam predstavení majitelia, sú tam fakty o spoločnosti. Jednoducho za 14 minút človek prejde rýchlou prezentáciou a tam my zistíme, či je to niečo pre ňoho, či ho to oslovilo, alebo či nie. To je celé. Takže potom samozrejme, keď vám niekto napíše na túto odozvu, že videl to video, že sa mu to páčilo, že je z toho nadšený, že by chcel o tom vedieť viacej, tak čo vlastne automaticky robíme je to, i hneď si dohadujem s ním telefonát, i hneď ho riešim, buď Skype alebo telefonát. Nečakám, nedávam mu priestor na to, aby sa išiel s niekým radiť, nemá sa s kým radiť, lebo nikto o tom nič nevie v jeho okolí. Čiže vlastne i hneď, ako náhle dostanem tú odpoveď, nadchlo ma to, páči sa mi to, ja mu hneď napíšem fajn, že to je fajn, jednoducho môžeme sa o tom porozprávať viacej. Máš čas za hodinu si zatelefonovať? Nepýtam sa ho, či si chce so mnou zatelefonovať. Ja mu rovno sa ho opýtam a určím čas, či má o hodinku čas, aby sme si zavolali, spoznali sa bližšie a porozprávali sa o tom viacej a po prípade si zodpovedali nejaké otázky, vlastne čo ešte k tomu má. Čiže v podstate tam si zavoláme, spoznáme sa bližšie, porozprávame sa o tom a v podstate rovno cez telefón sa opýtam, či sa mu to teda páči, či ideme hneď urobiť tú registráciu, alebo či ešte si ideme dohodnúť osobné stretnutie a urobíme tú registráciu spoločne. Takisto sa ho nepýtam, teda či chce sa zaregistrovať. Rovno sa opýtam, teda, či ideme na to hneď, alebo či sa ešte chceme stretnúť a urobíme to spoločne. Dám mu vlastne na výber balíky, alebo mu to pošlem do mailu. Čiže my niekedy tých ľudí musíme jednoducho chytiť za ručičku a doslova tam priviesť k tomu. To není, že nátlak. Ale ľudia to jednoducho niekedy potrebujú. Koľko ľudí mi poďakovalo a povedali mi, Marek, ďakujem, že si ma do toho dotlačil, lebo keby si ma nedotlačil, tak stále nie som v tomto biznise. Čiže my za tých ľudí niekedy musíme viacej uvažovať a jednoducho pre ich dobro ich doslova chytiť za ruku a priviesť do toho biznisu a aj vytvoriť tú registráciu. Ďalej, vy, ktorí ešte nemáte skúsenosti s oslovovaním alebo s telefonovaním a celkovo vlastne s týmto biznisom, možno ste noví, veľa z vás je tu nových, tak je dôležité, najdôležitejšie využívať tretiu stranu, to je tajomstvo toho všetkého. Keď vám niekto odpíše, že ho to nadchlo, že sa mu to páči, tak automaticky volajte vašmu sponzorovi, dohodnite si s ním čas a prepojte ho s tým človekom. Urobíte si konferenčný hovor, zoznámite sa vlastne v tom telefóne s tým dotyčným, edifikujete toho vášho sponzora a necháte ho rozprávať a vy vlastne cez ten telefón len počúvate a učíte sa, ako ten sponzor komunikuje s tým vašim človekom, čo mu rozpráva, aké mu dáva otázky, vy si to zapisujete, poznámkujete a potom vlastne vy ďalej takýmto spôsobom pracujete so svojím tímom. Čiže vlastne tam je tá fáza učenia sa. Čiže vašou úlohou je len
osloviť, kontaktovať ľudí a prepojiť ich s tretiou stranou. Tretia strana vlastne za vás urobí všetko, celý ten zvyšok práce. A my vlastne aj tým ukazujeme potom tým ďalším ľuďom, že tu sa pracuje tímovo, že to zvládnu urobiť takto aj oni. Čiže vy, aj keď, dajme tomu, viete, čo im máte povedať, ste nabiflovaní všetkými informáciami, nerobte to, že na nich všetko vysypete. Pretože tí ľudia sa zlaknú a povedia si, wow, tak toto ja nezvládnem takto robiť. Takže naozaj s týmto opatrením treba na ľudí jednoducho porozprávať sa s nimi, povedať im, že vieš čo, ja momentálne len začínam v tomto biznise, ale poznám človeka, s ktorým spolupracujem v tomto biznise, je to líder, ktorý už niekoľko rokov pracuje v tejto oblasti, je s ním sranda, zábava, je to super týpek, zoznámim ťa s ním, on ti odpovie na všetky otázky, bude to lepšie, nakoľko ja len začínam v tomto biznise. Takže takto vlastne jednoducho viete toho človeka prepojiť s tou treťou stranou a už vlastne sa postupne budujú vzťahy. Takže keď budete mať viacej otázok k tomuto, kľudne mi zavolajte, napíšte a môžeme sa o tom viacej ešte porozprávať, ak by vám ešte nejaké detaily chýbali alebo niečo by vás zaujímalo navyše. No, ďalej, čo by som chcel s vami prebrať, hlavne aj s vami novými, v podstate hlavne s vami novými, je odmeňovací plán, aby ste mali jasno, aké sú tu pozície a potom chcem nadviazať na to vlastne, ako tu máme bonusovú akciu a čo vlastne vám to môže všetko priniesť. Takže taktiež vlastne doporučujem, píšte si teraz poznámky, ja to prebehnem len tak v rýchlosti. Takže, čo je vlastne dôležité, prvý krok je najdôležitejší, obhájiť pozíciu exekutív. Pozícia exekutív znamená, že máte prvých priamých dvoch, jeden naľavo, druhý napravo, s minimálne 100-bodovým obratom, či už je to s tým najmenším basic balíkom, alebo s hociakým vlastne 100-bodovým obratom nákupovým produktom. To je vlastne prvá pozícia exekutív. Vtedy máte tzv. Otvorený binár a máte vlastne už doživotné právo, aby sa vám mohli premeniať binárne cykly. Ďalší level je nefrit. Na nefrit musíte mať minimálne 4 exekutívov, jedného exekutíva minimálne v jednom tíme a 3 exekutívov v ďalšom tíme, alebo mať 8 priamých ľudí registrovaných s minimálne 100-bodovým balíkom, s tým, že minimálne 3 musia byť v jednom tíme a minimálne vlastne 5 v tom ďalšom tíme. Ďalej je pozícia perla. Na perlu potrebujete mať 8 buď exekutívov, minimálne 2 v jednom tíme, alebo 12 osobne registrovaných distribútorov s minimálne 100-bodovým balíkom. A minimálne 3 musia byť v jednom tíme a vlastne 9 v ďalšom tíme. Vtedy vlastne máte nárok na matching bonus, čo je 20% z prvej línie a 15% z druhej línie. Ďalšia pozícia je Zafír. Na Zafíra musíte mať minimálne 12 exekutívov s tým, že minimálne 3 musia byť v jednom vašom tíme a zvyšne 9 musia byť v ďalšom tíme. A s tým, že máte navyše z tretej línie 10% matching bonus, to znamená zo zárobkov už tých ďalších ľudí. Ďalej máme Zafírovú elitu. Na Zafírovú elitu musíte mať minimálne 100 binárnych cyklov v jednom mesiaci, aby ste mohli byť Zafír Elite. Ďalej máme Rubínové pozície, tam už začínajú riaditeľské pozície. Na Rubína potrebujete mať minimálne 2 zafírové nohy. To znamená 2 zafírov, ktorí ale nemusia byť vaši priami. To znamená, dajme tomu, máte jedného človeka vášho tuna, druhého máte tuna. A keď v tom týme niekde dole vznikne zafír, tak vám sa to ráta do pozície rubín. Plus treba mať minimálne 200 binárnych cyklov, tých $35 v jednom mesiaci, aby ste mohli obhájiť pozíciu rubín. Ďalej máme Smaragd. Na Smaragda potrebujete mať minimálne 4 zafírové nohy a 500 binárnych cyklov v jednom mesiaci. Tam už v podstate vznikajú takisto aj vyššie matching bonusy. Potom je diamantová pozícia, kde potrebujete mať minimálne 6 zafírových noh a minimálne 1000 binárnych cyklov. Ďalej dvojitý diamant, tam potrebujete mať dve diamantové nohy, tam už je to veľmi zaujímavé, a 1500 binárnych cyklov v jednom mesiaci a samozrejme zase vyšší bonus,
podstate tam sú už aj jednorazové bonusy. Potom je trojitý diamant, kde potrebujete mať 4 diamantové nohy a 2 milióny bodov v jednom kalendárnom mesiaci. Tam už vzniká takisto jednorazový bonus pri dosiahnutí trojitého diamanta $100,000. Ďalej je prezidentský diamantový riaditeľ, tam potrebujete mať 6 diamantových nôh plus 3 milióny bodov v jednom mesiaci. Jednorazový bonus je tam $250,000. Ďalej je Imperial Diamond, tam potrebujete mať 8 diamantových nôh, 4 milióny bodov obrat v jednom mesiaci a $500,000 jednorazový bonus. No a najvyššia pozícia je kráľovský diamant, čo je náš cieľ samozrejme. Tam potrebujete mať 10 diamantových nôh, ďalej 5 miliónov bodov v jednom mesiaci a jednorazový bonus $1,000,000. Takže toto je v prvom rade dôležité, aby každý ste mali jasno, kam smerujeme, aký máme zámer a treba si dať za hlavný cieľ urobiť kráľovského diamanta. Mimochodom už máme vo firme jedného kráľovského diamanta, ktorý myslím si je už úplne inej realite. Ale samozrejme je to proces, je to cesta a vieme jednoducho, že každý z nás to dokáže. Keď sa to niekomu podarilo, zvládneme to aj my. Našou víziou je do roka postaviť diamantové týmy tu priamo na Slovensku. Máme nakopnuté všetko potrebné k tomu, aby sme to dosiahli a veríme jednoducho tomu, že to dáme. Ďalej, na základe tohto odmeňovacieho plánu, aby ste vlastne teraz boli v obraze, akú máme akciu. Bonusová akcia, ktorá trvá do konca augusta. Ja si to otvorím. Takže bonusová akcia. Každý, kto obhájí pozíciu exekutív v prvých 7 dňoch s minimálne bodovým obratom 600 bodov, získava $50 bonus plus $25 bonus kredit na nákup produktov v Expo Orlande. A ďalší krok je pozícia Nefrit. Každý, kto obhájí pozíciu Nefrit do konca augusta, tak získava $250 bonus. S tým, že pozícii Nefrit treba minimálne vygenerovať z celej siete z obratu 3600 bodov, plus je tam $250 bonus. Do konca júna to bolo $500, do konca augusta je to $250 bonus, nakoľko vlastne táto súťaž už o mesiac končí. Ďalší krok je pozícia Perla. Ako náhle dosiahnete pozíciu Perla, plus vygenerujete minimálne 7200 bodov zo siete, získavate navyše ďalší bonus $500. No a pozícia Zafír do konca augusta plus minimálne vygenerovaných 10 800 bodov z celej siete, body sa vám rátajú z každého obratu z celej tej siete, tak vlastne tam získavate ďalší bonus, ďalší zárobok $2000. No a plus, keď obhájite pozíciu Zafír, tak získavate plus vlastne $200 poukážku na letenku na Jenes univerzitu do Berlína. Takže myslím si, že tieto bonusy sú veľmi zaujímavé. Treba to využiť. Máme ešte kopec času do konca augusta. Je mesiac aj pár dní, čiže úplne v pohode to človek myslím si vyobhájiť. Máme momentálne aj bleskového exekutíva. Vládko, taktiež ti gratulujeme všetci, za hodinku si robil exekutív, naozaj klobúk dole. A to je vlastne o tom postoji. Človek, keď má správny postoj, správnych ľudí okolo seba, dôveru vybudovanú, správnu partiu, tak jednoducho takéto veci sa nám budú diať častejšie a častejšie. Čiže jednoducho treba bleskovo obhájite pozície, využite bonusy a do konca augusta vie každý vlastne okrem tých bonusov alebo spolu s tými bonusmi zarobiť kľudne nejakých 7-8 tisíc dolárov úplne v pohode. A dajme si otázku, kde vlastne v dnešnom systéme to človek zarobí. V zamestnaní? Ťažko. V podnikaní? Dá sa. Ale určite nie vlastne, keď človek začína budovať biznis, podnikanie hneď v prvom mesiaci. Čiže takéto bonusy máme od firmy a jednoducho stále nás firma v niečom podporuje. Ja za tie roky už poznám majiteľov osobne a skutočne táto firma nám dá všetko, čo chceme my. Len jednoducho musíme preto niečo spraviť. Jednoducho máme to tu a je na nás, koľko si z toho ukrojíme, koľko si z toho zobereme. No dobre, ďalej, čo by som si chcel prebrať, čo sa týka vlastnej propagácie.
Sledujem to teraz hlavne aj u košickej partii. Super jednoducho, ako si budujú svoju značku, budujú si svoju osobnosť a toto vlastne je to, čo priťahuje ľudí. Čiže čo je vlastne dôležitý bod? Budovanie svojej značky. Netreba dávať na Facebook statusy len vlastne o firme, pridávať tam nejaké len firemné videá, jednoducho ľudí zaujíma váš životný štýl, akým životným štýlom žijete, s akými ľuďmi sa stretávate. Jednoducho, pamätajte si, keď aj s niekým budete komunikovať, budete niekoho kontaktovať, každý si vás prelustruje na Facebook. To je jednoducho naša generácia, ktorá máme tendenciu, ja takisto ako náhle počujem niekoho meno, i hneď otváram Facebook a pozerám si, čo to je za človek. A na základe toho vlastne prispôsobím tú komunikáciu, keď vidím, že jednoducho má profil zložený z motivačných príspevkov, z nejakých citátov, tak zhruba si viem, ako ten človek je nastavený a nejakým spôsobom ma zaujíma. Ale keď tam vidím, že tam zdieľa nejaké televízne noviny, nejaké vraždy, nejaké blbosti, tak jednoducho taktiež asi zhruba viem, že vlastne čo to je za človek. V podstate vieme, že ten náš profil je určitým spôsobom jednoducho náš vnútorný obraz. Čiže budovanie vlastnej značky. Takže postupne si treba dávať na svoju nástenku aj to vlastne, čomu sa venujete. Robte si vlastné videá, krátke videá, taktiež to sledujem vlastne mnoho ľuďoch s tým, že to začali robiť, je to fakt super, pretože týmto priťahujete pozornosť. To znamená, naučte sa si postupne robiť vlastné videá, povedzte tam niečo motivačné, možno keď niečo čítate v nejakej knihe, nejaký citát alebo nejaká kapitola sa vám páči, tak jednoducho to zhrňte, dajte si na seba normálne telefón a začnite hovoriť. A ľudia vás začnú zdieľať ďalej, začnú zdieľať vaše videá, to znamená, budete získavať množstvo kontaktov, ľudia vám budú posielať žiadosti o priateľstvo, pretože ste pre nich zaujímaví, prinášate hodnotu. Je to vlastne o tom, aby sme ľuďom prinášali nejakú hodnotu, aby sme jednoducho boli riešení na ten ich problém a aby sme im vlastne dali určitým spôsobom aj odpoveď vlastne na otázky, ktoré oni potrebujú niečo si zodpovedať. Čiže budovanie vlastne značky cez videá, rôzne príspevky zaujímavé o úspešných ľuďoch. Taktiež, dajme tomu, keď sa stretávame ako partie, treba si robiť z toho fotodokumentácie, napísať tam niečo inšpirujúce, niečo, aby jednoducho tí ľudia videli, že sme jedna partia, jeden tím, že proste sa spolu stretávame, že niečo budujeme, niečo tvoríme, že sme sa spojili, aby vlastne tí ľudia, ktorí vás sledujú, a verte mi, že veľa ľudí vás sleduje na Facebooku, by ste boli prekvapení vlastne, koľko ľudí vás môže sledovať. A títo ľudia vlastne potom postupne pocítia potrebu patriť do takejto partie. Pretože veľa ľudí nemá tých správnych ľudí okolo seba, nemajú tých priateľov a jednoducho chcú byť súčasťou super partie ľudí, ktorí si idú za svojimi snami, ktorí jednoducho niečo tvoria. Veľa ľudí chce niečo tvoriť, ale nevedia vlastne čo. Nedostalo sa ku ním niečo správne. A keď vidia, že sú tu úžasné vzťahy, úžasná myšlienka, že to má hodnotu, že proste sa zabávame, užívame si, že spoločne napredujeme, tak jednoducho toto naozaj veľmi ľudí priťahuje. Takže čo je vlastne potrebné? Budovať seba ako osobnosť. A taktiež vieme, že sociálna sieť je na to veľmi silný nástroj. Je napríklad aj dobre si vytvoriť takú svoju vlastnú fanpage, stránku, ako nedávno si vytvoril Sámko, taktiež super nápad. A tam vlastne sa viete propagovať, zdieľať nejaké svoje príspevky, videá a v podstate tam viete získať veľa lajkov od množstva ľudí, čiže vlastne takým spôsobom sa viete dostať do povedomia. Ďalej, čo je najdôležitejší bod, ktorý treba robiť pri v podstate hoci čo v živote robíte, je vzdelávanie. Neustále budovať svoju osobnosť, neustále vlastne sa učiť, mať vysoký index učenlivosti a prijímať stále nové informácie. Nikdy sa netreba dostať do bodu, že všetko viete. Neviete, ani ja neviem všetko jednoducho. Stále sa máme čo učiť, stále máme kam rásť. Človek, ktorý prestane sa učiť, tak stagnuje, nerastie, jednoducho skončil, alebo je dlho na tom istom leveli. Čiže čo je dôležité, neustále vlastne čítať knihy, vzdelávať sa. Každý líder číta knihy, každý líder je večný študent, neustále sa zaujíma, čo je nové, číta úspešných ľudí, bohatých ľudí a jednoducho preberá tú ich identitu na seba. Učte sa od takých ľudí, ktorých život chcete žiť aj vy, ktorých život sa vám páči. To znamená, keď je niekto a vidíte vlastne ako žije a chcete aj vy tak žiť, pýtajte sa jeho o rady. Ale nikdy sa nepýtajte ľudí,
ktorí nič nedokázali, ktorí nežijú taký život, aký by žiť chceli, lebo takíto ľudia vám jednoducho nedajú tie správne rady. My sa učíme od miliardárov. Dostali sme sa k nahrávkam. Sú to ľudia, ktorí vystúpili, možno určite to mnohí poznáte, z tajných spoločenstiev, ako sú Ilumináti, Lepky Ahnáty, rôzne tie bratstvá, ľudia z kráľovskej rodiny. Títo ľudia vystúpili z týchto kruhov, spojili sa dokopy a odozdávajú tie princípy úspechu do celého sveta medzi nás, bežných ľudí. Máme záznam vo forme 12 CD-čiek, ktorý bol uskutočnený na jednom seminári. Bolo to, sa mi zdá, vo švajčiarskych alebo v rakúskych Alpách, kde tento seminár, víkendový seminár, stal viac ako $10,000 za 2 dní. Tak viete si asi predstaviť, akú hodnotu to musí mať. Sú tam ľudia, ktorí zarábajú miliardy. A to je to, že vlastne koho počúvaš? Od koho sa učíš? Od človeka, ktorý nič nevybudoval, nič nedosiahol, nedokázal a píše knihy o tom, ako zbohatnúť a bohatne len na tom, že vlastne učí ľudí, ako zbohatnúť? Alebo sa ideme učiť od ľudí, ktorí naozaj niečo vybudovali, majú vlastne už to aj v tej hmotnej realite, proste vidno to, že niečo za nimi je. Práve toto sú ľudia, o ktorých sa máme učiť. Tento seminár bol, myslím si, skutočne veľmi výnimočný v týchto veciach, pretože tam boli odhalené tie skutočné princípy vlastne o tom, ako ten úspech dosiahnuť. Sú tam ľudia, ktorí práve už majú ten úspech, ktorí stále vlastne sú jednoducho na tom vrchole a sú to ľudia, ktorých nenájdete v rebríčkoch Forbes. Tí skutočne bohatí ľudia nie sú nikde zverejnení a práve vlastne títo ľudia organizovali ten seminár. A tam vlastne boli odhalené tie princípy a celkovo odhalená tá manipulácia ľudstva, ako väčšina ľudí sa mylne učilo to, ako dosiahnuť úspech. Napríklad jedna z takých kľúčových zásad, keď si chceme stanoviť cieľ, veľa ľudí a v podstate vo všetkých motivačných knižkách sa píše, že keď si stanovujete cieľ, určite si presný dátum, kedy to chcete dosiahnuť, presne opíšte ten cieľ, ako to má vyzerať. Ale to je najväčší blúd, proste, aký človek mohol poňať. Ako náhle si človek dá nejaký dátum ku cieľu, tak je v strese a vysiela jednoducho tú negatívnu frekvenciu, negatívnu vibráciu a jednoducho len to oddialuje. Proste netreba si dávať dátumy, treba si stanoviť zámer, čo chcem dosiahnuť. Prajem si dosiahnuť kráľovského diamanta Ženes. Neviem ako, ale budem pracovať, budem robiť to, čo ma baví, budem sa stále dobre cítiť a jednoducho nejako sa mi to udeje. Toto sú práve tie princípy, ktoré sú tak jednoduché, že veľa ľudí to vždy komplikovalo a veľa ľudí jednoducho preto nikdy neúspelo, pretože mali úplne mylné informácie. A práve títo miliardári, ktorí robili tento seminár, odhalovali tie princípy vlastne, ako naozaj jednoduchým spôsobom to dosiahnuť. Ako sa proste nenadreť pri tom. Veľa ľudí vždy učilo ďalších ľudí, že je za tým makačka, tvrdá práca, že musíš makať od rána do večera, kým neodpadneš, že tak dosiahneš úspech. Áno, keď tomu uveríš, tak sa to aj stane. Budeš musieť makať. Ale keď uveríš tomu, že to pôjde ľahko, že budeš to budovať s radosťou, úplne v pohode, že ľudia budú k tebe sami prichádzať, že budeš budovať super týmy mladých ľudí a bude to úplne jednoduché, tak jednoducho aj to je pravda. To, čo si zoberieš do hlavy, to sa ti bude diať. Viete, a toto sú veci, ktoré sú už dávno dokázané, ktoré jednoducho využívajú práve tí ľudia, ktorí sú na vrchole, na špičke vlastne biznisu, úspechu celosvetovo. Za tým je kvantová fyzika, všetky tie vzorce, mechanizmy, vlastne, ktoré sú dávno odhalené, ale sú skryté pred nami bežnými ľuďmi. A práve títo ľudia sa dohodli, že jednoducho pustia tie informácie do celého sveta. Tieto nahrávky normálne stáli okolo 1,000 eur. Je to 12 CD-čiek, kde jedno CD-čko má zhruba okolo 40-50 minút a čo je dôležité, do 12 dní ich vypočuť a naozaj sa pripravte, že sa vám totálne zmení váš život. To, čo nám sa deje za poslednú dobu, sami vlastne nechápeme, sú to doslova zázraky. Človek jednoducho je udivený z toho, že naozaj ako to funguje. Behom prvých pár dní vlastne, keď to aplikujete, tak budete sa diviť, čo sa vám udeje. Ja vám to môžem darmo o tom hovoriť. Čo vám môžem povedať k tomu, vypočujte si to a sami sa presvedčte. Nič za to nedáte, ja vám to pošlem bezplatne, samozrejme, takisto som sa ja k tomu dostal bezplatne. Čiže
napíšte mi potom správu, kto chcete tie nahrávky, ja vám ich potom viem poslať do mailu, mám to na Google disku vlastne uložené. Čiže vzdelávať sa, stále vlastne osobnostne rásť, aplikovať vlastne všetky tie princípy do praxe a naozaj s ľahkosťou sa ten biznis dá budovať. Čo vám môžem doporučiť, jednu z kníh, ktorý práve vlastne odporúčajú títo ľudia, je Napoleon Hill Mysli a zbohatni. Toto je prvá kniha, ktorú si zapíšte, ktorú naozaj je to také gro vlastne toho celého. Taktiež aj Napoleon Hill už prešiel rôznymi zmenami za tie roky, boli tam vyťahnuté veľa vecí aj skreslených, čiže nie všetko je tam vlastne taká tá pravda, ale to je práve to, že keď budete počúvať tie nahrávky, tak a popri tom budete čítať vlastne tú knihu, tak už si to budete vedieť vlastne sami prefiltrovať ten obsah, vlastne sami si zoberiete z toho len to, čo je potrebné. Ďalšia veľmi dobrá kniha je Dale Carnegie, kedysi to bol jeden najúspešnejší muž tejto planéty a kniha sa volá Ako si získavať priateľov a pôsobiť na ľudí, čiže naozaj toto vám taktiež odporúčam. Ďalšia vec, nájdete to aj na YouTube, je to dokument, ktorý sa volá Co my jen víme. Po slovensky je to Čo my len vieme, čiže po česky Co my jen víme. Je to vlastne taktiež dokument zameraný na kvantovú fyziku, kvantové teórie, vlastne ako funguje sila myšlienok, taktiež z hľadiska vibrácií, aký to má dopad na náš život. A v podstate je to celé o tom, že to, na čo myslíme, to, na čo sa zameráme, to sa nám v živote deje. A s týmto naozaj treba pracovať. Čiže tento dokument som videl už x-krát a je to taktiež veľmi transformujúca záležitosť. Takisto vlastne to odporúčajú títo ľudia. No, ďalší bod, hlavne pre vás nových, čo ešte neviete. Máme na YouTube kanál, kde v podstate sú všetky videá od Genes, či už epizódy o dlhovekosti od doktora Williama Amzalaga, kde v podstate vám taktiež odporúčam si tie epizódy v krátkosti pozerať stále dookola, kde vlastne vysvetľuje v jednoduchosti o každom produkte, ktorý máme. Není to preto, aby ste boli odborníci vo vysvetľovaní produktov, ako to funguje. Ja to tiež doteraz neviem. Ani to nemusíte vedieť, pretože keď na niekoho spustíte, ako fungujú tie bunkové procesy a tak ďalej, tak ten človek sa zlakne. To není našou úlohou. Máme tu na to tie videá, aby sme vlastne touto formou to vedeli ďalej ľuďom odozdať. Je to len dôležité pre vás, aby ste vlastne nasali do seba aspoň zhruba, aby ste vedeli človeku vysvetliť, ako funguje Reserve, ako funguje AMPM, ako fungujú ostatné produkty, aby ste boli vlastne len zhruba tak v obraze a vedeli to tak v podstate človeku vysvetliť, aby to správne pochopil. Čiže taktiež dookola pozerať videá od doktora Williama Amzalaga. Taktiež sú tam ďalšie zaujímavé videá, či už z rôznych akcií Genes, ktoré sa konajú vo svete. Je to taktiež veľmi motivujúca záležitosť. Sú tam rôzne príbehy ľudí, je tam video od najmladšieho diamanta na svete, čiže prebehnite si tento kanál a taktiež myslím si, že vám to veľmi veľa odozdá. Ďalej, čo sa týka tréningových videí, keď si otvoríte skupinu, vlastne v tejto skupine úplne hore na konci je tam príspevok od Mimi, hneď uverejnený na prvom mieste. Sú to tréningové videá od jedného z našich diamantov, Alexa Mortona, ktorý vlastne urobil diamanta do 2-3 mesiacov. A oni vlastne urobili také krátke videá, ktoré majú 2-3 minúty, je to 15 krátkych tréningových videí, čo je vlastne najdôležitejší krok, keď sa nový človek zapojí i hneď mu poskytnúť tento materiál, aby vlastne si prešiel tým tréningom. Tam sa dozvie, ako začať, čo má robiť, ako osloviť ľudí, ako prepojiť vlastne s tou tretiou stranou, čiže je tam vlastne, je to návod a v podstate tie videá urobia tú prácu za vás, čiže naozaj hneď nových ľudí nasmerovať na tieto tréningové videá. Ak si to ešte ty nevidel, tak si to určite čím skôr pozri. Samozrejme, k tomu si treba stiahnuť v tejto skupine hore v priečinku súbory. Máte na stiahnutie dokument v PDF-ku, volá sa to, že herný plán, čo dalo taktiež veľa práce, prekladala to Mima s Danom, čo myslím si odvedli skutočne, dali veľa času do toho, kým sa to preložilo. Je to geniálny nástroj, taktiež k tomu, aby ste vedeli, ako ten biznis riadiť, ako ho vlastne rozbehnúť, ako tých ľudí osloviť. Má to zhruba nejakých 15 A4, takže doporučujem vám si to vlastne k tým videám stiahnuť a pracovať s tým materiálom a určite si to vytlačiť a mať to vlastne pri sebe ako učebnicu a neustále sa z toho učiť. No, ďalšia vec. Mňa to tak priebežne napadalo, že vlastne čo by som vám chcel odozdať. Nástenka VZ. Ja tu mám takúto
takúto datumy som už zrušil. A čo je vlastne nástenka vízií? Je to hlavne v dokumente Secret, tajomstvo života, ak ste nevideli, tak si to určite pozrite, tajomstvo života, The Secret sa to volá, kde vlastne je objasnené to, že to vlastne, čo náš mozog najviac vníma, to, aké obrazy dávame do svojej mysle, tak vlastne to sa nám postupne aj v tom živote zmotňuje. Čiže urobte si aj vy takúto nástenku, nalepte si tam vlastne vaše obrázky, čo chcete v živote dosiahnuť, akým životným štýlom chcete žiť, či už tam dajte nejaké dovolenky, alebo auto, po akom túžite, alebo ľudí, akých chcete stretávať. Dajte si to tam, dívajte sa na to, predstavujte si, že už to máte a naozaj tie veci sa o mnoho rýchlejšie dejú. Niekto povie, ja už to mám v hlave, ale priatelia, to je naozaj blbosť. Človek, keď si to takto dopredu jednoducho zmotňuje, vizualizuje, tak proste ten proces je o mnoho rýchlejší. Neriešme, že prečo, ako, jednoducho odporúčajú to tí najúspešnejší ľudia na svete, tak jednoducho ja to budem robiť. Je to samozrejme na vás. Taktiež je veľmi dobré si dať takúto nástenku alebo stiahnuť si obrázky, dať si napríklad na plochu, priamo do notebooku, jednoducho zahltiť sa tými obrázkami, tými vizualizáciami a jednoducho tým, čo v živote chcete. Mať to všade, mať to v mobile, na ploche, doma na zrkadle, proste doslova byť posadnutý tým úspechom. Takisto aj ten Kevin Trudeau, čo je jeden z tých ľudí z toho semináru, hovorí, musíš byť posadnutý, stále musíš na to myslieť každý deň vlastne, čo chceš, koľko chceš peniazy zarábať, vlastne akých ľudí chceš do týmu mať, stále to mať jednoducho v mysli a vtedy vlastne sa ti to bude diať. Kevin hovorí, že 17 sekúnd zamerania sa na jednu vec, jednu myšlienku, jeden cieľ nahrádza 2000 hodín tvrdej práce. Takže čo vlastne chceš? 2000 hodín chodiť, makať, po stretnutiach behať, alebo 17 sekúnd sa zameráš, môžeš aj viacej, ak to zvládneš, treba to samozrejme trénovať, nie je to až také jednoduché. A je to jednoduché, keď si tak stanovíš a jednoducho naozaj pracovať s týmito vecami. Toto je nová cesta, toto sú jednoducho nové informácie, ktoré keď aplikujeme do praxe, tak jednoducho ten úspech dosiahneme o mnoho rýchlejšie, než ho dosiahli ľudia pred nami, ktorí sú dneska milionári. Možno veľa ľudí z nich nepoznalo tieto princípy, ale uvedome si vlastne, čo sa ku nám dostáva. Aké máme vlastne dneska informácie, proste vieme to urobiť o mnoho rýchlejšie. Doslova v rekordnom čase dokážeme vybudovať skutočne hoci čo si stanovíme. Ďalšie, čo je veľmi dôležité ešte predtým, alebo vlastne keď si sa zapojil do Genes, napíš si na papier, prečo Genes. Čo je vlastne tvojím dôvodom, pretože ľudia sa ťa budú pýtať. Niekto ti povie, povedz mi, prečo si sa do toho zapojil? Čo ťa na tom nadchlo? Prečo si tu? Kam smeruješ? Čo je tvojou víziou? Ty, aby si mal v tom jasno, tak si to napíš. Niekto opäť povie, ja to mám v hlave. Nie. Keď si to napíšeš, tak jednoducho len to celé posilníš. Proste to umocníš, sa to o mnoho viacej zmotňuje. Takisto Kevin Trudeau, čo je jeden z tých ľudí z toho semináru, hovorí, keď to píšeš rukou, tak sa to zapisuje do DNA, že má to proste o obrovskú silu oproti tomu, keď to máš ty len v hlave. Jednoducho celkovo, keď aj máš každý deň nejaké myšlienky, nápady, ciele, píš, jednoducho a tým viacej samozrejme sa to do teba dostáva a tým viacej a tým rýchlejšie sa to celé vlastne ti naplní. No a taktiež je dôležité si stanoviť vlastne cieľ, to znamená stanov si cieľ, Genes, kam vlastne sa chceš dostať, ako si to predstavuješ a jednoducho rob preto všetko, rob hlavne to, čo ťa baví popri tom, rob to, pričom sa cítiš dobre, pretože ak sa pri tom dobre necítiš, tak samozrejme nemôže mať ten efekt. Čiže vravím, každý má nejakú svoju stratégiu, vyber si stratégiu, pri ktorej sa ty sám cítiš dobre. Čo je najdôležitejšie momentálne pre nás všetkých je zameranie sa na 11. septembra. Príde za nami trojitá diamantka z Ameriky, Teresa Gregory, do Žiliny, do Holiday Inn. Stredné Slovensko, križovatka Slovenska. Vieme to naozaj využiť na maximum. Máme tam kapacitu 1000 ľudí a vstupné bude 5 eur. Dali sme takéto vstupné len z toho dôvodu, že naozaj už keď človek niečo dá, tak už sa v podstate sám vnútorne zaviazal, už sa tak cíti, že už je v tom. Čiže vlastne ľudia tam prídu. Keď dajú niečo zo seba, tak tam jednoducho prídu. Keď slúbia, tak tam budú. Takže trojitá diamantka, ktorá má cez 40 ročné skúsenosti v odvetví sieťového marketingu, zarába minimálne $1 000 000 mesačne. Takýto človek príde sem ku nám
aby nám pomohol, aby urobil prezentáciu pre našich hostí a aby urobila potom vlastne diamantový tréning pre nás, distribútorov a vlastne podelí sa s nami o tie hodnotné informácie a poradí nám, ako to urobiť rýchlo, vlastne ako ten biznis ešte viacej rozbehnúť. Toto musí byť naše totálne zameranie. Snažme sa naozaj vizualizovať si to. Vidíme tam plnú miestnosť. Vidíme tam, že sme na tom pódiu. Je tam 1000 ľudí, proste totálne šialenstvo. Chápeš, že my na tejto akcii vieme urobiť momentum, najväčšiu akciu, aká tu bola kedy na Slovensku. Je to priamo v Žiline, čiže vedia tam prísť úplne jednoducho ľudia z Bratislavy, z Košíc, takisto z Čiech. A toto je taktiež dôležité si uvedomiť. Pozývame tam ľudí hlavne kvôli tej osobnosti. To znamená hovoriť ľuďom, príde tu na osobnosť, ktorá buduje celosvetové týmy, zarába $1 000 000 mesačne, multimilionárka, jednoducho radí sa medzi top lídrov, top ľudí z celého sveta, vlastne, ktorí budujú sieťový marketing, príde sem do Žiliny, príď sa na to pozrieť. Veľa ľudí vlastne tam príde len na základe toho, že chcú spoznať takého človeka, že sa chcú niečo od neho naučiť. A to, že vlastne budú tam počúvať informácie o Genes, vlastne ako to funguje, tak to bude len proste taký bonus tomu celému. Takže naozaj, priatelia, toto treba využiť na maximum, dať do toho všetko, stanoviť si ten zámer, stanoviť si ten cieľ, že proste naplníme tam spoločne tú miestnosť a vybudujeme tam proste fakt niečo obrovské, pretože tá akcia môže byť skutočne obrovským milníkom v našom biznise, v našich životoch, proste a celkovo môžeme tam urobiť obrovské boom a myslím si takisto, že nás neminie ani obrovský záujem médií, čo sa týka tejto akcie. Takže toľko to impulzov dneska odo mňa. Kľudne, keď máte nejaké otázky alebo vás niečo zaujíma alebo chcete s niečím poradiť, napíšte mi, volajte mi, som tu pre vás, takže kedykoľvek môžeme komunikovať, rozprávať sa vlastne viac o tom. Takže ja sa s vami lúčim, prajem vám krásny zvyšok večera, majte sa pekne, čaute partia.